Srdečne vás vítame v Epodex. V tomto videu ti ukážeme, ako pomocou EP Coating od Epodexu dosiahneš protišmikovú úpravu triedy R12 V6 na tvojej podlahe. Podklad musí byť nosný, suchý, dostatočne pevný v ťahu aj tlaku a čistý. Prach, olej, masnota a separačné prostriedky musia byť vopred odstránené vhodnými opatreniami. Najskôr si podklad napenetruj. Na to budeš potrebovať nasledujúce pomôcky: EP Primer A a B zložku, kremičitý piesok, gumovú stierku, rám s valčekom, miešací nadstavec a akuvrtačku. B komponent úplne vlej do A komponentu a zmes dôkladne miešaj približne 3 minúty. Odporúčame zmes následne preliať do inej nádoby a opäť premiešať. Nalej materiál a rozotri ho gumovou stierkou. Potom ho tenko a krížom rozvaľaj valčekom. Na povrch ešte stále čerstvého a tekutého základného náteru EP Primer rovnomerne a dôkladne nasypte pribalený a dodaný kremičitý piesok vysokej kvality, ktorý disponuje presne stanovenou veľkosťou jednotlivých zrn v rozmedzi 0,3 a 0,8 mm, a to v dostatočnom, ba až miernom nadbytku, aby bol celý podklad úplne a kompletne pokrytý. Spotreba je približne 5 kg na meter štvorcový. Nechaj náter pri 20 stupňoch Celzia vytvrdnúť minimálne 14 hodín a maximálne 36 hodín. Pre ďalšou vrstvou odstráň voľný prebytočný kremičitý piesok vysávačom alebo metlou. Pokračuj s hlavnou vrstvou náteru. Na hlavnú vrstvu budeš potrebovať nasledujúce pomôcky: EP náter zložka A a B, EP farebná pasta, rakla, teleskopická tyč, držiak s valčekom, miešací nadstavec a akuskrutkovač. Nalej zložku B úplne do zložky A. Pridaj EP farebnú pastu v odporúčanom množstve, aby si zafarbil materiál. Celú hmotu miešaj dôkladne približne 3 minúty. Odporúčame zmes následne preliať do inej nádoby a znovu premiešať. Nalej materiál a rozotri ho raklou. Potom ho rozváľaj valčekom na tenko a krížovým spôsobom. Aplikovaný náter je potrebné nechať dôkladne vytvrdnúť v prostredí pri stabilnej izbovej teplote približne 20 stupňa Celzia po dobu najmenej 16 hodín, pričom tento čas by nemal presiahnuť 36 hodín. Následne môžete pristúpiť k aplikácii druhej vrstvy, ktorú nanášajte úplne rovnakým technologickým postupom ako tú prvú. Po dokončení všetkých prác nechajte celý materiál nerušene odpočívať, až kým nedojde k jeho úplnému a finálnemu vytvrdnutiu. Podrobné informácie o spracovaní nájdeš na každej produktovej stránke. Prajeme ti veľa zábavy pri práci s našimi produktmi. Tvoj Epodex Teen.